CV fotoknihu som vytvorila ako darček pre môjho muža k narodeninám a bol veľmi prekvapený, pretože ani netušil, že sa niečo také na ňu chystá. Na CV fotoknihe sa mi najviac páči to, že je to perfektný darček, či už k narodeninám, k meninám alebo k Vianociam. Je to prekrásna kniha, ktorá má všestranné využitie už pri jej tvorbe. Dá sa tam vložiť veľa clip artov, textov, dá sa prispôsobiť potrebe, či už toho, kto ju vyrába, alebo pre koho je vyrobená. Ruku na srdce, koľkokrát si spolu sadneme k počítaču. Máme tisíce fotiek v počítači, ale myslím si, že nenapadne nás ani raz, aby sme sa len tak zobrali a pozreli si tie tisíce fotiek v počítači. Ale túto CV fotoknihu, keď chytíme do ruky, tak tie zážitky a tie krásne fotky sa na nás pozerajú a jednoducho máme ich tu ako na dlani. Môžem povedať, že všetky tie výrobky, všetky tie CV fotoknihy, s ktorými mali sme doteraz skúsenosť, tak boli bezproblémové. Všetko prišlo ako malo v kvalite, ako sme požadovali. CV fotokniha poskytuje garanciu spokojnosti a my sme ešte nemali ani jeden dôvod, aby sme boli nespokojní alebo aby sme museli CV fotoknihu reklamovať. Je to produkt, ktorý nesklame, je to produkt, ktorý vám príde tak, ako ste si ho vytvorili. Jednoducho krásny, fantastický, v plnej kvalite a je to vlastne niečo, čo je na celý život. Moja CV fotokniha.